Ochranné tvárové rúška sa pre najohrozenejšiu skupinu obyvateľov snažia získať aj samosprávy v Galante a Seredi. Ako sme vás ale upozorňovali v prvej reportáži, spoľahnúť sa musíme v prvom rade na seba. Rúžok je totiž veľký nedostatok nielen na Slovensku. Aj v Galante nás privítal primátor pred mestským úradom s rúškom na tvári. Mesto ich objednalo 6000 kusov. Distribuované budú postupne od pondelka seniorom, mestskej polícii a zamestnancom mesta, ktorí sú v bezprostrednom kontakte s verejnosťou. Chceme ich distribuovať cestou domových dôverníkov v bytových domoch a zamestnanci mestského úradu budú distribuovať aj do štvrtí rodinných domov. S tým, že máme samozrejme disponujeme zoznamami obyvateľov, takže prioritne sa orientujeme na obyvateľov nad 60 rokov. Následne, keď budeme vidieť, že nám rúška zostávajú, tak budeme ich distribuovať aj do ďalších sociálnych skupín. Samospráva rúška získala z dvoch krajčírskych dielní. Jedna je dokonca chránenou dielňou, kde nám to šijú 4 krajčírky. A potom máme ešte v jednej krajčírskej dielni, kde nám to šijú 3 krajčírky. Pokiaľ sa nebude stále stíhať, tak budeme hľadať ešte ďalšie riešenia. V tejto chvíli nám to vychádza, že na dennej báze by sa mali dostať 600 až 800 rúšok, ktoré budeme vedieť distribuovať. V prvej vlne distribúcie budú mať seniori k dispozícii 2 druhy opakovane použiteľných bavlnených rúšok. Jedno z tých vzorov mám teraz ja na svojej tvári. Sú to bavlnené rúška, ktoré umožňujú pranie pri vyšších teplotách a umožňujú dezinfekciu ďalšiu žehlením. Ďalšie rúška sú robené tiež z bavlny. Tu je ďalší vzor, opäť je to opakovane použiteľné. Údaje Svetovej zdravotníckej organizácie hovoria, že bavlnené rúška majú 60 až 70% pravdepodobnosť, že zadržia vírus. Ochranné pomôcky, akými sú tvárové rúška, sa pre najohrozenejšiu skupinu obyvateľov snaží získať aj samospráva v Seredi. Takisto my sme podnikli určité kroky, aby sme zabezpečili ochranné prostriedky. Máme objednané rúška. Či prídu vo štvrtok, tak ako nám to slúbili, neviem vám povedať, avšak krízový štáb zasadal celkovo 4-krát a verím tomu, že keď to príde, tak budeme v prvom rade distribuovať tieto rúška opatrovateľkám, ktorých sa o týchto seniorov starajú a následne aj seniorom. Chcem všetkých veľmi pekne poprosiť. Nejedná sa len obyvateľov Galanty, ale obyvateľov celého Slovenska, celého regiónu, ktorý sleduje vašu televíziu. Všetci máte susedov v Činžiaku, máte susedov starších, mladších, máte tam nevládnu babku, máte tam dôchodcu opusteného. Poprosím vás, zaklopte im na dvere, či nepotrebujú niečo nakúpiť, či nepotrebujú s niečím pomôcť. Rozprávajte sa s ním z bezpečnej vzdialenosti. Viktor Bokor, televízia Krea.